Ahojte, tak trošku nám pršalo. Takže je tu krásne. Má celý deň pršať, tak som sa rozhodol trošku zmeniť moje plány, lebo ma čakajú hory. Momentálne som tak vo výške Martinských holí chaty, 1150-1200 metrov. Idem na 1600. A keďže je totálny daždivý deň, som sa rozhodol, že dneska dám iba 5 km a tam prespím. Takže som si zobral takýto dobrý oddych. Do 9:30 som sa vyvaloval v posteli, som bol sám na izbe, som sa konečne vyspal, lebo chrápanie je zločin, pre tých, ktorí nevedia. No a tak teraz si vyšlapem na Martinky trošku v poprchaní, ale teším sa na to, mám super vybavenie, prší plášťové, takže goracesové ponožky, premokavé topánky, takže ahoj, idem si zašlapať. Peknú nedeľu vám, predpokladám, že vy sa tam smažíte v teple na Slovensku, tak si to užívajte, ja tu mám 5 stupňov a dážď. To je Španielsko. Žiadna maňana. OK, čaute, čus bus.